Banská Štiavnica je fenoménom, pretože v žiadnom inom meste nenájdete tak výnimočnú koncentráciu živého umenia, histórie a prírody súčasne. Popri prechádzke jej malebnými uličkami a skrytými zákutiami si máte možnosť vyberať z množstva divadiel, festivalov, galérií či výstav, alebo len tak jednoducho obdivovať jedinečnosť jej architektúry. My však nevnímame Štiavnicu len ako miesto na víkendovú kávičku spojenú s mini prechádzkou od trotuáru po Starý zámok. Našou ambíciou je preniknúť hlbšie a sprostredkovať vám príbehy, ktoré sú naozaj jedinečné. Štiavnická obývačka je priestor, ktorý spája inšpiratívnych ľudí a zaujímavé témy. Tou úplne prvou, ktorú sme otvorili, je práve štiavnická architektúra. V treťom dieli série mapovania štiavnickej architektúry sa vyberieme do Štiavnických baní. V náročnom kopcovitom teréne stojí tradičný banícky dom, ktorý bol na spadnutie. Rodina Kašiarovcov však zvolila nadštandardne trpezlivý prístup. Všetky historické detaily v rámci renovácie trpezlivo prinavrácajú späť pôvodnými postupmi a s tradičnými materiálmi. Dokonca aj na miestach, kde na prvý pohľad ani nezistíte, o aký klenot v podobe technicko-remeselného riešenia ide. Dom je národnou kultúrnou pamiatkou, no i napriek tomu Kašiarovci idú nad rámec toho, čo je v takomto prípade bežné. Poďte sa pozrieť na ďalší inšpiratívny príklad dobrej praxe, ako citlivo zachovávať pôvodnú štiavnickú architektúru aj vo vidieckých oblastiach. Tento dom je postavený v extrémne strmom svahu, pri ňom je len úplne maličká rovná plocha a nedá sa ani ten dom jednoznačne zaradiť k takému čistému pôdorysnému typu, ak som hovoril v tom predchádzajúcom prípade, že je to reprezentant toho trojpriestorového typu, tak tu ten dom vznikol vlastne takým zložitejším spôsobom, pretože pravdepodobne je to vlastne súčasť dvojdomu v súčasnosti. A tá druhá polovica nebolo možné ju preskúmať, takže je to čiastočne založené len na nejaké hypotéze s tým, že teda pôvodne menší dom narastal prístavbami na obidvoch koncoch a neskôr bol vlastne rozdelený na dva samostatné domy. Takže preto aj tu vlastne vstup do domu nie je v strede, ako býva zvykom, ale dá sa povedať, že na jednom konci. Ešte je tu jedno veľké špecifikum oproti predchádzajúcemu domu a to sú tie podmienky, ako je osadený v svahu. Čo s tým súvisí? Dá sa povedať, že zadnou stenou sa dom takmer opiera o takú skalnú stenu, je tam len veľmi úzka medzera, kde toto spôsobuje dosť vážne problémy s zamáčaním, ani nie by som povedal, že zavlhaním, ale zamáčaním tohto domu, pretože do tejto úzkej medzery sa vlastne zosúval všetok sneh, stekala všetká voda zo strechy a takisto aj z toho svahu nad domom a nebolo teda technicky úplne zvládnuté jej odvedenie a zamedzenie nejakému škodlivému vplyvu na samotný dom a jeho teda aj užívateľské vlastnosti, ale aj jeho stavebné konštrukcie. Tu sa pozeráme na pôvodné fotky a my vás prevedieme niektorými riešeniami, ktoré boli v tomto dome urobené. Asi ako prvé riešenie by sme mohli, ak sme teda pri tej stene a pri tom nie že vlhnutí, ale vyslovene podmáčaní z tejto strany domu, tak by sme mohli vysvetliť, ako to bolo vyriešené a dokonca nie len ako sa zabojovalo s vlhkosťou, ale tam je ešte jeden ďalší benefit, ktorý vznikol touto úpravou, ktorú vidíme. Aký bol? Dom takisto ako ten predchádzajúci, aj keď teda ten vývoj bol iný, ale bol vlastne tzv. Teda jednotraktový. To znamená, že všetky miestnosti boli v jednom rade s oknami orientovanými na jednu fasádu. A za domom teda úzka medzera medzi zadnou stenou a tou skalou bola čiastočne prestrešená a bola využitá ako chodba, ktorou sa vchádzalo do samostatnej komory, ktorej dvere je vidieť tam v pozadí na tom ľavom obrázku. Táto chodba ale teda trpela naozaj tým, že tam padali kamene zo svahu nad domom, že tam stekala voda, padalo tam lístie zo stromov a všetky tieto problémy. V súčasnosti na tom obrázku vpravo je vidieť, že tá
vlastne ten priestor bol obnovený, bol trošku aj zmenený tým, že dostal strop, dostal serióznejšie postavenú tú stenu naľavo a vlastne stal sa, dá sa povedať, že súčasťou obytného priestoru. Sice ako teda chodba, ale je to priestor, ktorý je súčasťou uzavretého interiéru domu. Pričom ešte tu je tiež príprava na kúpeľňu za tými dverami. To znamená, že je to spojenie nielen tej vlhkosti, zvýšenie aj, dá sa povedať, tepelného komfortu, ale ešte aj rozšírenie toho užívateľského komfortu v podobe kúpeľne. Takže také asi 3 v jednom, dá sa to tak nazvať. Ale poďme k spomínanej perle. Ak teda zdieľate naše nadšenie, prečo najviac autentické prvky z týchto historických objektov. Čo je tou našou perlou v tomto prípade? No, v priebehu stavebných prác, ktoré začali teda rekonštrukciou strechy, sa ukázalo, že steny domu sú vo veľkej miere tvorené zdrubovými konštrukciami. To znamená, že sú vlastne vyskladané z drevených trámov alebo drevených kmeňov, stromových kmeňov, ktoré sú vodorovne poukladané na seba. A len čelná stena, tá pozdĺžná fasáda a potom niektoré steny vo vnútri boli murované z kameňa. Toto je veľmi špecifický prvok v tom, že pokiaľ majiteľ nájde, že niektoré steny sú drevené, tak to predstavuje asi, dá sa povedať, automatickú hrozbu, nie? V dnešnom ponímaní. Je to tak? Ono to aj teda hrozba bola, nielen teda potenciálna, naozaj naplnená, pretože tie drevené steny boli napadnuté hnilobou v miestach zatekania a následne ešte aj drevokazným hmyzom. Na tej fotografii vľavo vidíme, že boli vyprotézované, ale potom aký následný proces nasledoval? V minulosti boli tieto steny skryté pod omietkami a v súčasnosti sa vlastne vraciame k tejto úprave s tým, že väčšina z nich v budúcnosti alebo už ani v súčasnosti viditeľná nie je. S výnimkou jednej steny, kde ten zrub bolo možné vo veľkej miere zachrániť a kde bude použitá povrchová úprava taká, aká tam bola pôvodne. To znamená, že nebola celá plocha pokrytá omietkou, ale hlinenou maltou boli vyplnené iba medzery medzi trámami a celá plocha potom bola pretretá bielým vápenným náterom. A na tej fotografii vpravo sa pozeráme na úzky výsek, kde sú ale 4 autentické, ak budem rátať ešte okno, 5 autentických prvkov. Ktoré to sú? Sú to dvere, vlastne pozeráme, je to záber z kuchyne, do ktorej sa vstupovalo zvonka, takže to je vlastne predný vstup do domu, celkom vľavo. Potom je to okno tejto kuchyne, je to zrubová stena vpravo. Že tá stena, ktorá už je omietnutá, kde je to okno, je zrubová, ale tam teda už to v súčasnosti nie je viditeľné. Je to pôvodná podlaha. Pod podlahou je malá pivnica, alebo taká pivničná jama, skôr by som povedal. A možno práve toto zabezpečilo, že vlhkosť alebo voda, ktorá pretekala popod dom, tu bola stiahnutá nižšie a táto podlaha prežila, to drevo prežilo a môže byť zachované a ďalej používané. A zrejme teda ešte tým 5. prvkom by mal byť drevený trámový strop, ktorý ale žiaľ Bohu teda nie je pôvodný a nebolo možné zachrániť ten, ktorý tam bol, pretože vplyvom zatekania cez strechu bol vážne poškodený a bol nahradený kópiou. Tu je vidieť, že majitelia sa rozhodli obnoviť celé zrubové steny, tak ako to bolo pôvodne. Ako to ty hodnotíš, že z hľadiska špecialistu na historické pamiatky bolo to potrebné? Pretože ak sa na to natiahne hlinená omietka, tak vlastne ono vo vnútri nebude vidieť, čo je výplňou. Inými slovami, ten efekt bude rovnaký, ak by sa to vymurovalo bežne. A ako to vnímaš ty, že majitelia zvolili práve tento veľmi dôsledný prístup z hľadiska obnovy?
No, ešte by som pripomenul, čo teda zatiaľ nebolo povedané, že tento dom, na rozdiel napríklad od predchádzajúceho, alebo aj ešte ďalšieho, o ktorom budeme hovoriť, je aj štátom registrovanou národnou kultúrnou pamiatkou, takže sú tam prísnejšie kritériá z hľadiska teda správnych alebo vhodných postupov pri obnove, ale myslím, že v tomto prípade sa išlo aj ďalej, než sú len požiadavky pamiatkového úradu, pretože v odôvodnených prípadoch sa pripúšťa možnosť nahradiť zničenú drevenú konštrukciu steny aj murovanou, ale v tomto prípade teda sa išlo tou cestou, že zachovať aj vlastne to konštrukčné riešenie a materiálové riešenie tak, ako bolo doteraz. O to viac asi to ešte môžeme oceniť z hľadiska toho, že drevo je vnímané ako menej trvácny materiál. Dá sa to tak zhodnotiť, že je to ešte o to zaujímavejší príklad praxe? Určite to je to tak, lebo teda hlavne v prípade, že tá kombinácia murovaných a drevených konštrukcií je taká, dá sa povedať, že považovaná možno za nie úplne optimálnu, aj keď v súčasnosti sa teda stále viac rozmáha alebo rozširuje teda záujem o stavbu tzv. Drevodomov, moderných drevodomov, takže myslím, možno doba dreva sa vracia. Tu je potom ešte príklad, ako sa následne pracuje v tej ďalšej fáze s tou stenou. Tam vľavo je vidieť vlastne teda latkový rošt, ktorý je nutné naklincovať na takúto zrubovú stenu, a aby na čom mala držať tá hlinená omietka, pretože vlastne to drevo je jednak pomerne hladké, ale hlavne drevo vlastne stále prechádza nejakými objemovými zmenami v dôsledku zmien vlhkosti. Takže ono by tá omietka postupne odtiaľ opadla. Takže ten latkový rošt je v tomto prípade úplne nevyhnutný. No a tam vpravo vlastne vidieť potom už postupné nahadzovanie a zakrývanie tohto latkového roštu s použitím hliny. Bola v tomto prípade použitá hlina priamo z pozemku, pretože dom je mimoriadne zle prístupný pre dovoz akéhokoľvek alebo aj donášanie akéhokoľvek materiálu, takže bola snaha minimalizovať potrebu nových materiálov. Takže sa netreba toho báť. Hlina na pozemku môže byť použitá na hlinené omietky, ktoré sú v dnešnej dobe vnímané asi ako veľmi ťažko dostupné. Treba to vždy individuálne posúdiť, ale dá sa v zásade vždy kvalita tej hliny prispôsobiť, upraviť tak, aby sa dala použiť na stavebné účely. A tu už vidíme to porovnanie pôvodného stavu, ale teda aj s tým výsledkom. V tomto prípade vlastne zrubová stena deliacou konštrukciou, deliacou priečkou medzi dvoma izbami. To znamená, že je to stena vľavo, v ktorej sú dvere. Tu je to možno ešte lepšie viditeľné, že asi nikto by nepovedal. V tomto prípade vlastne to je tá stena deliaca s dverami a časť steny zadnej, ktorá vlastne v hornej polovici je takisto zrubová. Keď niekto vôjde do toho domu, nebude asi tušiť, akú prácu remeselnú, ale teda však aj investíciu si to vyžadovalo, aby to bolo vrátené do úplne pôvodného, autentického stavu. Prejdime ešte k detailom ďalším, ktoré sú veľmi zaujímavé v tomto dome. O čo ide? Myslím, že v prípade týchto obrázkov ide o obnovu okien. Boli zachované, opravené a obnovené okná, ktoré sa tam nachádzali, ktoré pochádzajú z 19., možno zo začiatku 20. storočia. Pričom teda boli zachované všetky ich pôvodné kovania, očistené, sfunkčnené. V prípade potreby bolo poškodené drevo, poškodené drevené časti vymenené a znova vrátené na pôvodné miesto. Takže 120 rokov staré okná boli obnovené a nie vymenené. Poďme ďalej ešte k tomuto detailu. Toto sú detaily vlastne podobnej opravy na dverách. Na tých oknách už to nevidieť, pretože už sú opatrené krycím náterom. Tieto dvere zatiaľ náter nemajú, takže je tam vidieť, myslím si, dosť zreteľne
že ktoré časti boli vymenené vlastne doplnením, dolepením nového dreva. To sú tie protézy, ktoré... Áno, tzv. Protézy, vidíte, tie, ktoré sú svetlejšie. Áno, je tam nová zárubňa a vyslovene, že len roštek dverí, ak by vám v tejto optike unikol ten detail. My keď sme nahrávali tento materiál, my sme sa celkom dlho zasekli pri úvahe, keď sme videli dvere zrekonštruované, ktoré boli len z polovice pôvodné, alebo poviem to opačne, až z polovice nové, že kde je tá miera, kedy sa ešte oplatí takéto pôvodné prvky prinavrácať, zachovávať. A práve veci, ktoré sú dnes veľmi ľahko nahraditeľné, ako sú dvere, ktoré kúpite vo Zvolenie do 40 minút, si s nimi niekoľko dní, týždňov dávať tento druh práce. Ako to ty vidíš? Kde je ten správny pomer? No, opäť pripomeniem, že teda v tomto prípade ide o pamiatku a to znamená, že tú ochranu štátu má nielen jeho vonkajšia podoba, ale teda aj tie vnútorné prvky, alebo takto ja som to možno povedal, že ochranu štátu. Ono je to teda vlastne ako každá ochrana pamiatok vlastne vo verejnom záujme, takže by to malo byť, že na záujme celej spoločnosti, všetkých jej príslušníkov, aj keď teda v tomto prípade zrejme nikdy nepôjde o verejne prístupnú pamiatku, kde by si to mohli nejakí návštevníci vlastne užívať. Máte tu jedinečnú príležitosť, že vás pani Kašiarová pustila dnu a vidíte tie detaily. Tá miera opravy, ono to súvisí napríklad aj s tým, že tam sú dané tie tzv. Stavebné otvory. To znamená, že veľkosť tých dverí je predurčená samotnou stavbou a dvere takých rozmerov sa kúpiť nedajú. To znamená, že určite to musí byť atypický výrobok. A potom už teda treba zvažovať, že bude to replika, 100% replika, alebo to bude oprava, ktorá použije aspoň niečo, čo ešte má tú technickú kvalitu z tých pôvodných dverí. A ešte je tu jeden prvok, ktorý tu síce nemáme na fotke, ale veľmi súvisí s tým, čo práve hovoríš. A síce, ako pristupovali majitelia k výmene krovu, presne v súvislosti práve s tým, že je to prvok, ktorý vôbec nie je viditeľný, ale predsa tam bol zvolený veľmi zaujímavý prístup. V čom spočíval? Spomenul som už, že vlastne oprava strechy bola úplne prvá, pretože podmieňovala všetky ostatné práce, aby teda dom bol v suchu chránený pred zrážkovou vodou a zvolil sa postup vlastne zhotovenia konštrukčnej repliky toho, čo tam bolo predtým. Čiže taká pomerne archaická strešná konštrukcia, ktorá pôvodne, sú tam určité odlišnosti, pretože ona pôvodne bola zhotovená čiastočne z tzv. Gulatiny, to znamená nie z hranatých hranolov, trámov. A ešte teda úplne pôvodne bola pokrytá šindlom, na ktorý neskôr dali plech. Z hľadiska vlastne aj nejakého takého užívateľského bola teda zvolená krytina už plechová a teda namiesto tej gulatiny bolo použité rezivo, čiže hranoly, spíly, ale konštrukčný princíp je zopakovaný presne ten istý, ako bol predtým. Vo filme to potom budete mať možnosť vidieť. A remeselníci na to ešte existujú, áno? No, nie je ľahké ich nájsť, ale existujú a treba sa uchádzať o ich priazeň. Takže ak si ešte v prípade tejto stavby ešte raz zrekapitulujeme, aké tu boli tie najvýznamnejšie inšpirácie alebo príklady dobrej praxe, tak ktoré to boli? V prípade tohto domu to bolo teda zachovanie konštrukčných princípov, materiálového riešenia, pokiaľ to len bolo možné, sanácia tej vlhkosti, odvedenie vody, zabranenie teda škodlivých vplyvov vody na stavebné konštrukcie, to je už záležitosť novodobá, takže to sa aj riešilo súčasnými metódami, pretože tomuto v minulosti sa veľmi ako keby neprikladal význam, alebo možno jednoducho neboli také technické možnosti, aké sú v súčasnosti. No a veľmi dôležité je, že teda dom po obnove bude vlastne využívaný na tú funkciu, pre ktorú vznikol. To je veľmi dôležitý aspekt vlastne ochrany pamiatok, že
nedá sa obnoviť pamiatka, alebo nedajú sa obnovať pamiatky s tým, že z každej bude nejaké múzeum alebo nejaké kultúrne centrum, ale jednoducho mnohé tie pamiatky je potrebné, aby slúžili aj takým úplne bežným funkciám, medzi ktoré teda patrí aj bývanie. Samozrejme, to bývanie trošku musí byť modifikované oproti takému, by som povedal, že väčšinovému štandardu, že ako si dnes ľudia bývanie predstavujú, pretože tie historické domy samozrejme dávajú určite také obmedzenia, ale ja by som to nazval obmedzenia, ja by som to nazval, že obohatenie. Takže ak to ešte zhrnieme, taký dom, aký sme videli na tých pôvodných fotkách, je využiteľný pre bežný život, to je prvá vec. Druhá vec, aj keď je akokoľvek podmáčaný, zmáčaný, je to riešiteľné. Aj do veľmi starého historického domu sa dá pridať nová kúpeľňa, dajú sa tam prinavrátiť veľmi citlivo tie pôvodné prvky a azda najväčšie ocenenie, na ktorom sme sa my zhodli, je to, že boli urobené aj také zásahy, tak prinavrátenie takých prvkov, ktoré vo finále nie sú viditeľné, ale bolo to len o tej dôslednosti prístupu, aký bol zámer majiteľov. Takže veľmi pekne ďakujem, pani Kašiarová, ešte raz za toto obohatenie.